Dobrý deň to bol a dobré dni to boli. Dni bezstarostných, ľahkonohých liet. Keď sme na každý strom liezli po okolí, pozrieť sa z neho na ohnutý svet. Keď sme zujúkaním do nového skoku pri metaní rušných žabíc na potoku nabádali kameň okrúhly jak minca. Potom si slávu pripli na svoj štít. Takýto ruch vládol v parku Vladimíra Iliča Lenina v Senici 2. novembra 1984, 50 dní pred otvorením múzea Ladislava Novomeského. U starej mamy bol celkom iný svet, akýsi krajší i lepší, a najmä voľnejší. Čo tam len mali kamarátov a kamarátiek, aké ti vedeli vymýšľať hry a zábavy. Ale najlepšie zo všetkého boli žrťky v ohrade. Boli tam každý deň. Na nich sa dalo ukázať, čo človek vie. Hoci len tak visieť dolu hlavou a dívať sa na prevrátený svet, na ľudí chodiacich hore nohami. Prekročiť svoj čas a v novom nemať miesta je, myslím, najstrašnejšie na svete. Byť tu, stôtial, toť z ulíc tohto mesta a predsa na vzdialenej planéte. Iba byť a byť a vypojený z bytu ako tí a iní, ktorí ostali tu, z čoho si čo tašlo, v čom nechali seba. A v pásme zmeneného podnebia ani nevedia už, čo je svetu treba. A to, čo vedia, svetu netreba. Je jeseň hrdzavá, za listom padá list, za listom tisíc listov, lístie padajúce, na ktorom výstrahu, jak škvrnu na obruse, nemožno do života prísť a neodísť, jedinú výstrahu som zazrel na liehavu. Lež kým prídem tá, až po tie staveniská, ešte raz chcem vstúpiť bosý do strniska za chlapcom, čo dávno šiel tu tiež len takto a syčal na pichliači po poli. Potom jeho zdávna zmieriť v sebe s faktom, že z detstva ani bolesť nebolí. Laco sa zdôveroval s pešťanskými dojmami. Bol nimi doslova nabitý. O poslucháčov nebolo núdze. S takým sa ešte nestretli. Radi by všetko videli len v rovine dobrodružstva vzrušujúcich príhod. On však stále používal tie strašné slová revolúcia, komunizmus, robotnícka diktatúra. Sám ešte nie najlepšie vedel, čo sa skrýva za pojmami, ktoré vyslovuje tým častejšie, čím väčšmi vidí nesúhlas. Inštinktívne tušil, že na ich strane je právo i pravda.
kútiku srdca dúfa, že pochopí. Možno jeho krok neschváli a nepochváli. Ona jediná ho však dokonale pozná, rozumie mu. Vie, že čo si raz vzal do hlavy, nik mu z nej nevytlčie za nič na svete. Napokon túto zanovitosť nezdedil po niekom inom iba po nej. Aj ona vždy presadila svoje. Odpusť, mama moja drahá, odpusť a uznaj. Smutno mi je, ak som sa ťa dotkol. Dobre vieš, že mi nezáleží na tom, aby len mne bolo dobre. Že chcem, aby sa aj iní mali lepšie. Preto idem medzi červených do ich novín. Iba oni môžu niečo spraviť, aby bol svet iný. Ja chcem, musím byť pri tom. Stoj, čo stoj. Dobrý deň, hľa nad výkričník Vlasatice, čo odjak živa niečo znamená, je zužujúca sa cesta od stanice, na konci s mestom, punktom z kamenia. Dobrý deň vzrušenia radostné i clivé, dobrý deň zaskráčať po jej perspektíve, velebiť všetko v nej, skutočnosť i zdanie, odchody kamsi, potom návraty. Po jej dôvere sa tešiť na zvítanie, na ruku, ktorá ruku pohladí. Decembra 1984 mesto Senica privítalo vzácnych hostí. Delegáciu ústredného výboru komunistickej strany Československa, ktorú viedol člen sekretariátu UVKSČ, šéfredaktor Rudého práva Zdeněk Hoření. Na slavnostnom mítingu si pracujúci pripomenuli osobnosť politika, novinára, spisovateľa a básnika, národného umelca Ladislava Novomeského a jeho vzťah k mestu, kam sa rád vracal v časoch dobrých i zlých. Múzeum tejto vynikajúcej osobnosti nášho komunistického hnutia vyrástlo nákladom 5 miliónov korún v rámci zveľaďovacej akcie volebného programu Národného frontu v meste. Zároveň sa začlenilo medzi najvýznamnejšie kultúrno-výchovné zariadenia v okrese. Bronzová socha Ladislava Novomeského v nadživotnej veľkosti je dielom národného umelca Jána Kulicha. Osobnosť Novomeského má významné miesto v dejinách oboch našich národov, Čechov i Slovákov. Dokumentuje to napríklad jeho pôsobenie v komunistickej tlači, v redakciách Rudého práva v Prahe, Ostrave, v redakcii Mladého Slovenska. Spolu s Danielom Okálim, Vladimírom Klementisom, Eduardom Urksom a ďalšími
zaradil sa Novomestský medzi predstaviteľov avantgardy mladej slovenskej inteligencie do skupiny DAV v Predmníchovskej republike. Komunistické postoje dokazoval v ohni Slovenského národného povstania i v rokoch po oslobodení. Do Senice chodil nielen ako do mesta svojej mladosti, ale v nej nachádzal aj tvorivú inšpiráciu, oddych po práci, v nej načerpával nové sily do ďalších rozletov. Som to vôbec ja? Či je to iný ktosi, kto po spomienkach vo mne prichodí? Ako by sme žili nie los, ale losy. Za život jeden, mnohé životy. Ako by sa do nás niekto prevteľoval, zďaleka a dávna, čo si do nás schoval. A tu nezbedne si skacká po pamäti, a k vytrženiu cnenie prikladá. Ten iný, ten zo mňa. Keď sme ako deti ponevierali sa tu sem a tam.